Prečo môj partner alebo partnerka nechce sex? Toto je téma, ktorá začína trápiť čoraz viac a viac ľudí. A samozrejme, každý hneď začne riešiť to, ako ten vzťah vyzerá, čož je podľa mňa úplne logické, hej? Lebo aký iný dôvod by na to ten partner alebo partnerka mala? No ale, keďže žijeme v tejto dobe, treba sa v prvom rade trošičku zamyslieť nad tým, čo vlastne papáme. Alebo aj čo dýchame, hej? Napríklad, čo sa týka rôznych toxínov, ktoré sú napríklad v parfúmoch, alebo rôznych zaujímavých zložiek, ktoré máme v pracích prostriedkoch. A pokiaľ to niekto z vás náhodou nevie, tak docela dosť veľa z týchto zložiek ovplyvňuje našu hormonálnu rovnováhu. A aj kvôli tomu sa niekedy cítime viac podráždení, možno unavení, možno, že viacej precitliveli a samozrejme nemáme chuť na sex. Takže lidičky, predtým ako začnete vyhľadávať lekára, skúste sa pozrieť na zloženie určitých potravín, ktoré pravidelne papáte.